V Senickom dome kultúry sa bude v sobotu 27. októbra konať prvý ročník súťaže v spoločenskom tanci o pohár primátora mesta. Organizáciu súťaže má okrem mesta Senica pod záštitou i tanečná škola Gala z Bratislavy. My tu tancujeme pod záštitou Mestského kultúrneho strediska spoločenské tance. Pred zhruba 2 rokmi sme nadviazali spoluprácu s týmto tanečným klubom a on bol ochotný nám pomôcť s touto organizáciou. Súťažiť budú tanečníci v kategórii štandardných tancov, vals, valčík, tango a quickstep a latinskoamerických tancov samba, rumba, čača a jive. Profesionáli budú súťažiť aj s tancom pasodoble a slowfox. Čím bude súťaž zaujímavá pre divákov, ktorí prídu? Zaujímavé je to hlavne v tom, že takáto akcia tu ešte nebola. Honosné tance typu plesových tancov, krásne róby, krásne šaty a samozrejme aj latinskoamerické tance, kde sa jedná hlavne o ten temperament a šaty tam budú takisto veľmi zaujímavé, ktoré tu na senický divák ešte veľmi asi nemal možnosť vidieť. Svoje tanečné umenie prídu do Senice predviesť profesionálni registrovaní tanečníci nielen zo Slovenska. Súťažiacich máme už momentálne prihlásených aj mimo Slovenska, konkrétne z Českej republiky. Najďalej sa prihlásili z Popradu. Program tanečnej súťaže bude pestrý a celý deň sa bude na čo pozerať. Čo sa týka programu, do obeda sú hobby tance, súťaž neregistrovaných párov. Po obede sú profesionálne páry na parkete a ako sprievodný program je pripravené vystúpenie detí z tanečnej skupiny Scream. Stretneme sa v sobotu 27. októbra od 10. hodiny ráno v Senickom dome kultúry.